Ja, ty mne dovoliť otázka. Aký by dnes den? Jaj, sobota, hurá! Ja teba tež rád vidieť. Ja byť k tvoja služba. Čo ja smieť pre teba urobiť? Ale veď si sa pýtal, aký je dnes deň. Čo by si chcel robiť? Veď je sobota, relaxuj. Veď ja byť sobota. Služobník majster Dobson Cruise. Ja prísť z môj ostrov do Európa pochopiť každá deň v týždeň. Ale ja byť tu a tu tiež sobota. Ja nechápam. Ale my máme aj pondelok, utorok a tak, len dnes je sobota. No vidíte, a na náš ostrov všetko byť iba sobota. Sobota niekedy nevedieť, čo jeho pán chcieť. Či deň, či sobota. A vy máte stále iba sobotu? Áno, 6 sobota, 1 nedela. Aha, teda žiadne? Ach jaj, zajtra je pondelok. Vravíte si, hurá, zajtra je sobota. Áno, všetko byť hurá sobota. A to potom máte stále party? Áno, furt byť sobota, furt byť party, furt sobota byť ohnova voda, iba nedela, sobota a Dobson Cruise prechádzať z opica. Jaj, tak to by si mal prestať skúmať iné dni ako sobota. Lebo nebudeš mať stále party. Presne. Musel by si čakať 7 dní na ďalšiu party. Ja 6-krát spadaš potom party? Presne tak. To ja nechcieť. Ja už neskúmať. Ja už nebyť zvedavá. Ja ísť na môj ostrov za majster Cruise. My tam mať sobota. Ja chcieť party. Števo, my vlastne máme tiež každý deň sobotu, nie? Nie celkom. Iba keď som s Ďurom. Čo ste túto palenku chlapi opálili? Je to lahoda. Jemnučka si, ako, ja neviem. No, za sobotkom sme zohnali zavere cez hnedých KV. Špeciálne pre túto epizódu a kokos. To byť kokosa kiwi. To byť kokoso kivovica. To byť party.